Predstavujeme vám Hotel Park Piešťany. Nachádza sa v príjemnej lokalite, asi 5 až 10 minút od centra mesta, pešou chôdzou. Hotel je medicínske centrum, wellness centrum. Veľmi pekný bazén, ešte by sme vám ukázali aj okolie, nachádza sa pri rieke, je tu cyklistický chodník. Natočili sme vstúpené schody do hotela, ale v skutočnosti sme celý čas používali tento bezbariérový vstup. Hotel má taktiež aj bezbariérové izby. Položková izba štandard. Táto izba je rozlohou väčšia, pretože do nej sa dáva aj prístielka pre dieťa alebo pre dospelú osobu. Všetky izby majú klimatizáciu a balkón. Kúpeľne sa tiež nachádza v prchový kút. Izba je tiež vybavená aj minibarom. A teraz si poďme pozrieť rozlohovo menšiu izbu, štandard, kde do tejto izby sa nedá dať prístielka. Je to iba pre dve dospelé osoby. Na každej izbe sa taktiež nachádza aj minibar s vybavenou chladničkou. Apartman. Pekne novo zrekonštruovaná kúpeľňa. Obývacia miestnosť. Sedacia súprava sa dá rozložiť až na dve prístielky. A taktiež sa dá ešte jedna prístielka rozložiť bokom. Tento apartman je vhodný až pre 5 osôb. Taktiež sa tu nachádza aj chladnička s minibarom. Na každom poschodí je jeden apartman. Štúdio 2 plus 2. Takéto štúdia sú iba dve, nachádzajú sa na 6. poschodí. Rozkladacia sedačka, ktorá slúži ako dve prístielky. Obývacia miestnosť a rozľahlá terasa s krásnym výhľadom. Lux apartman 2 plus 2. Krásny, nový, čistý. Sedacia súprava slúži ako rozkladacie prístielky, maximálne dve, plus spálňová časť. Tento apartman ale nemá ani terasu, ani balkón. Lux apartman s detskou izbičkou, spálňová časť, krásna nová kúpeľňa a veľká obývacia miestnosť, kde je aj rozkladacia, sedacia súprava pre maximálne dve osoby. A taktiež tu vôjde ešte aj postielka pre malé babetko. Tento apartman je bez balkona. Ideme sa pozrieť na plavecký bazén. Plavecký bazén má dĺžku 18,5 metra, teplotu vody má 30 stupňov, hĺbka bazéna je 130 cm. Toto oddelenie sa nazýva vaňové. Podávajú sa tu perličkový kúpel a hydromasážna vaňa. A tu naľavo je masážne oddelenie číslo 1. Tu sa podávajú bahné zábaly, aj zábaly bahna na ruky. Zábal trvá 20 minút, ešte sa ruky zabalia do deky a to 20 minút človek si ide. Na tomto oddelení sa podáva parafango. Na prvom poschodí sa nachádza medicínska časť procedúr. V tejto miestnosti sa dá dať aj parafinový zábal. Lekárska miestnosť, sem robí vyšetrenia pán doktor pri vstupe pobytý s procedúrou. We'll be right back.
Tak by sme si dali kuracinu. Nie, koláčik. Sobotnejší večer v parku Piešťanov. Nočný bar Skybar nachádza sa na najvyššom poschodí hotela, na 6. poschodí. Vonku má krásnu panoramatickú terasu s výhľadom na park. V tomto bare je rozšírená ponuka miešaných nápojov. Tento bar je veľmi, veľmi pekný. A je to taká príjemná bodka za večerom. Ukážeme vám aj tú terasu. Teraz je momentálne zatvorená, lebo je zima, ale v lete je pekne rozložená. A má krásny panoramatický výhľad smerom na park.